Oh. No a tuto už vidíme tie údaje. Ja osobne som bol najviac zvedavý na ten pomer omega-3 a 6 mastných kyselín. Takže ako vidíte, je to v strede. Nie je to úplne v tom najlepšom zelenom, ale je to stále optimálny stav. Tuto máme ďalej EPA a to už vidíte v zelenom, čiže vynikajúco. Tu máme čisto obsah omega-3. Je vidieť, že je to zhruba akože v strede, ale teda je to menej ako je optimálny stav, takže mi to teda hovorí, že môžem pridať omega-3, preto som si kúpil veľa omega-3 mastných kyselín. Avšak odporúča sa príjmať ich v strave. Nie ako moc suplement, ale do určitého množstva je to fajn, len netreba to preháňať so suplementami, je to stále iba doplnok stravy. No a tuto vidíme krásny údaj na jednotku s hviezdičkou, váš index trans tuku. Je to v zelenom a je to pretože ja celý rok nevyprážam nič, absolútne nič. Áno, doprajem si občas burger, áno, doprajem si občas zmrzlinu, sem tam nejakú klobásu a tak ďalej. Áno, tiež občas si dám niečo, čo je spracované a tak ďalej. Je to nejaký fast food, nejaký ten cheat meal, junk food, ale je to proste občas. Naozaj len občas a je to za odmenu. To znamená, že keď naozaj viem, že mám tvrdý tréning, že idem behať alebo bol som behať, tak niečo tam samozrejme si občas doprajem, ale je to na veľmi občasnej báze, by som povedal. A preto je ten výsledok taký, aký je. Pretože naozaj rezeň si dám asi raz do roka, aj to keď mi ho ponúkne babka, takže takto. Tu máme ďalšie výsledky a informácie zo slovenskej kliniky, ktorá nám tu krásne znázorňuje stav ciev. A teda výsledok je 83,5%, čo je vynikajúci výsledok a bol by zrejme teda ešte lepší, keby som v minulosti nejedol hranolky, nefajčil napríklad a tak ďalej. Skrátka nerobil veci, ktoré robia bežní ľudia a častokrát denne. Toto je forma, ktorú som spravil prevažne na vajciach, takýchto vaječných roládach z 10, 12 vajec a podobne. Takže ak vám niekto povie, že máte zlý cholesterol, pretože jete veľa vajec, je to nezmysel. Je to preto, že jete veľa vajec plus ďalší a ďalší tuk a prevažne ten zlý. Čiže samozrejme, že spolu je to strašne moc tuku, čiže je to o tých prioritách. Vy tuk potrebujete a to aj v diete, aj pri chudnutí, ale musíte si vybrať ten dobrý tuk a to sú práve že vajcia, olivový olej, väčšina orechov a tak ďalej. Zlý tuk máte pretože jete vyprážané veci, jete veľa fast foodov, jete veľa spracovaných potravín, ktoré obsahujú veľa trans tukov, palmového oleja a týchto všetkých proste sračiek. Treba si len trošku dať pozor na tie orechy, samozrejme aj na ďalšie veci, ale veľa orechov má extrémny nepomer medzi omega-3 a omega-6 mastnými kyselinami a 9. Majú moc tých 6 a 9 mastných kyselín a málo tých trojok. To vám môže trošku teda narušiť ten pomer 3, 6, 9 mastných kyselín. A keďže ja strašne ľúbim orechy, obzvlášť aj tie, ktoré majú veľa tých omega-6 a 9 mastných kyselín, ktorých je väčšina, tak preto som si dal spraviť tento špeciálny test na tieto údaje, ktorý mi to vyhodnotil.